počúvate iné z doucha, komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Politické strany nie sú zadarmo. Komentár, ktorý vyšiel na portáli cenaštátu.sk od mikrofónu pozdravuje Juraj Fukač. Politické strany môžu získať finančné príspevky zo štátneho rozpočtu. Tie po voľbách rozdeluje ministerstvo financií podľa získaných hlasov. Na príspevok majú pritom nárok strany, ktoré vo voľbách získali viac ako 3% hlasov, respektíve majú poslancov v Národnej rade. Celkovo sa jedná o tri príspevky. Príspevok za hlasy, príspevok na činnosť a príspevok na mandát. Práve v tomto prípade hrá rolu to, či má strana poslanca v Národnej rade. Výpočet v prípade príspevku za hlasy je pomerne jednoduchý. Strana dostane za každý hlas príspevok vo výške 1% z priemernej mesačnej nominálnej mzdy za rok, ktorý predchádzal voľbám a ide o jednorazový príspevok. Príspevok na činnosť sa rovná celkovej sume príspevku za hlasy. Suma sa rozdelí na 48 podielov, ktoré sú potom v strane vyplácané. Príspevok na mandát funguje následovne. Za prvých 20 mandátov získa strana 30 násobok priemernej mesačnej mzdy a za ďalšie mandáty získa 20 násobok priemernej mzdy. V tomto prípade sa suma vypláca na jeden rok a jeden mandát počas volebného obdobia od parlamentných volieb v roku 2020 sa zo štátneho rozpočtu prerozdelilo 50,6 milióna eur na strany, ktoré získali v týchto voľbách viac ako 3% hlasov. Najviac dostala strana Olano celkovo 13,5 milióna eur a najmenej dobrá voľba, ktorá dostala 1,3 milióna eur. Každý pracujúci človek na Slovensku tak celkovo prispel na politické strany bez ohľadu na to, či s nimi sympatizuje alebo nie za obdobie rokov 2020 a 2021 18 eurami. A prečo existujú príspevky pre politické strany? Prejmy politickej strany sú zákonom obmedzené a potreba transparentnosti je v tomto prípade veľmi vysoká.